Vrátili sme sa z Alpse a Escheru. A týmto by sme sa chceli podeliť o naše dojmy z týchto dvoch lokalít. Aký si mal z toho prvý dojem? Prvý dojem? Tým, že to Z bolo obidvoch lokalít. veľmi dobrý. Tým, že to bolo po dlhom čase zase nejaká turistický výstup, vlastne po 10 rokoch, tak celkom dobrý. Po 10 rokoch. Po 10 rokoch. A kde si bol naposledy pred 10 rokmi? Na Kriváni. Národný výstup na Čiže u Kriváni. nás. Áno. A vtedy si to odmakal? Áno. Presne ako dnes. Presne ako dnes. No to je super. A ja neviem, či si ty vlastne pozeral nejaké videá Nepozeral som týchto dvoch lokalít, Nie. ako je Alpce alebo Escher. Absolútne nič. A čiže predtým, ako my sme navštívili tieto dve lokality, tak aké si mal z týchto dvoch miest očakávania? No, tým, že som si o tých miestach nič nepozeral, tak moje očakávania neboli žiadne extra prehnané, že proste z Alpse som predpokladal normálne vysokorské jazero, jaké sú aj u nás. No a Escher, zaprvé som nevedel, čo to je. Takže tam tiež nejaké očakávanie nebolo. No ja som ti potom už tak trochu... No, že potom už po ceste už si mi dal indícia, že čo to bude. Tak tam ako bolo to tak, jak čo si človek vybaví, keď sa povie vysokohorská chata. Najlepší moment? Najlepšie momenty sú tí výhľady. A najlepšie výhľady boli z toho Eschera. No to je predsa len dosť vysoko. Docela dobrý rozhľad do údolia. Takže to bol taký najlepší moment z toho. Potom vlastne my sme ešte z toho Escheru pokračovali ďalej ku Lanovke a vlastne my sme sa už aj plánovali, že pôjdeme dole už. Áno. Len ja som tam vlastne uvidel takú informačnú tabulu, že keď ešte spravíme 10, keď si teda absolvujeme ďalších 10 minút, sa dostaneme ku Ebenalp sa to volá, že? No. Takže aj tam sme boli. A odtiaľ to bolo za mňa ako zabité. Výhľady neskutočné. Tam výhľady do okolia, no. Od Bodenze až... No, ako Boden sme sme videli, ale nie tak, lebo nebolo moc dobré ovzdušie, takže akože také... Ale keby je to také, že fakt ako dobre to ovzdušie, tak by sme videli aj Bodense už tak normálne. Ako ja som ani s tým nerátal, že predsa len uvidíme Bodence, ale podarilo sa. No. Podarilo sa. A ktorá lokalita sa ti viacej páčila? Jazero, alebo Escher, alebo Ebenalp? Najviac sa mi páčil Escher. Prečo konkrétne Escher? Keď si zoberieš, to ten Escher je možno ešte o nejakých, ak sa nemýlim, 200 metrov nižšie ako Ebenalp. No, nejakých 200 metrov, no.
také príjemné romantické miesto. Čiže keby Vysoko v horách. Čiže keby máš nejakú partnerku, tak by si partnerku tam zobral. Keby som mal partnerku, ktorá by obľubovala turistiku vysokohorskú, tak určite by som ju to zobral. No, tak oni samozrejme, že by išlo, nie? Na to, keby jej ukážeš ešte fotky, videá ešte predtým, si myslím osobne, že by tam išlo. Ale samozrejme nie tak, ako my sme išli, že sme si absolvovali všetko. Ale Lanovka. samozrejme. Môže Ale byť. teraz mi povedz. Celý ten výstup, čo sme si absolvovali vlastne od toho parkoviska až úplne hore, či to stálo za to? Stálo to za to. Prečo? Poviem to takto. Kvôli tým výhľadom, to je akože to je bez debaty. Vlastne kvôli tým miestam, ktoré sme cestou videli. Ja určite by som tam išiel ešte raz. A bolo tam aj také niečo, že čo sa ti tam nepáčilo? No, nepáčila sa mi tam vyslovene tá spevnená cesta, čo tou cestou, ktorou sme nešli. Ty vlastne myslíš Tú kratšiu trasu, ktorá vlastne ide z parkoviska tej križovatke, ako je vlastne, keď oni pokračujú rovno, tak sa dostanú ku Alpse, ale na tej križovatke, keď vlastne odbočia tak prúdko doprava, tak vlastne už majú ten výstup ku Ešer. Takže vlastne tú asfaltku ty myslíš. No, tá asfaltka je taká tam. Mohli to iná spraviť. No. Ale asi určite je to spravené kvôli autám, lebo pri tom jazere, čo som si všimol, tuším nejaká reštaurácia je. Áno. Teraz si nepamätám, či jedno alebo dve, ale tuším len jedno sa mi zdá. Takže asi tá asfaltka je tam spravená aj kvôli tým dodávkam. No. Áno, môže byť. Asi, neviem. Môže byť. A ďalej, tieto dve lokality by si aj niekomu odporúčil? Áno. A keby si máš vybrať konkrétnu lokalitu, tak ktorú by si najviac odporúčil? Najviac? Ešer. Takže vždy len Ešer. Takže u teba vyhral Ešer. U mňa vyhral Ešer, no. A čiže teraz si povedal, že u teba vyhral Ešer, čiže do Ešeru by si sa určite vrátil. Určite. A Alpse? No, keby som tam išiel znova nejakú inú trasu, že tých trás tam je veľa, tak by som musel absolvovať aj z Alpse, takže by som sa mu nevyhol. Toto neviem, to nie som si istý, že či tam je viacej trás. Možno sú, ale nie som si istý. Neviem, absolútne toto netuším. A bol si spokojný? Ja som bol spokojný. Nohy ťa bolia? Nie. A celkové hodnotenie? Celkové hodnotenie 8 z 10. Nemôžeme prestreliť hneď od začiatku. Však uvidíme na budúce, navštívime. Jasné. Ešte nebudeme konkretizovať akú lokalitu. Tiež som sám zvedavý na to. No, dúfam, že to bude stáť za to, že to bude lepšie ako teraz, čo sme si absolvovali. A na tej lokalite dám aj ja takisto hodnotenie. Na to som fakt zvedavý. No. Lebo viem, že tú lokalitu jednoducho si každý chváli, tam plánujeme ísť. Hlavne tam v tej lokalite, lebo ja v
tej lokalite dokonca aj pracujem. Teda nie konkrétne tam, ale nedaleko od tej lokality. To som aj kolegom hovoril, že tam pôjdem. Si to jednoducho musím to zažiť, musím to vidieť. A vtedy jednoducho im poviem hodnotenie. Od 1 po 10. No.